Milí priatelia, vítam vás pri ďalšom diele nášho podcastu 7 bohatých rokov, podcaste o tom, čo sa deje v ekonomike na Slovensku aj vo svete. Dnes sa budeme baviť o troch témach. Prvým je, že na Slovensku stále rastie inflácia. Za minulý rok bola druhá najvyššia v Európskej únii. Žiaľ, potvrdili sa naše predpovede a rastie nezamestnanosť. A treťou témou, ktorou aj začneme, je prejav kanadského premiéra Carneyho, ktorý sa vyjadril teraz na samite v Davose k tej medzinárodnej situácii v obchode, tými obchodnými vojnami medzi Trumpom, Európou a ďalšími krajinami. A mne sa ten jeho prejav zdal byť veľmi výstižný. Vítam Karola Cimera. Ahoj, Karol. A hneď prvá otázka znie, že čo ty hovoríš na ten Carneyho prejav, na prejav kanadského premiéra v Davose? Spomínal si mi, že sa ti páčil. Povedz mi, čo sa ti na ňom páčilo, lebo mne sa ten prejav nepáčil. Mne sa zdá, že pomenoval také najdôležitejšie veci, v čom sa situácia zmenila. Páčil sa mi citát, že Európa aj ďalšie štáty sa spoliehali na silu našich hodnôt, mali veľa vzletných rečí o hodnotovej politike. Akurát teraz je doba, keď sa musíme spoliehať na hodnotu našej sily. A my tú silu ako Európania ani ako Slováci nemáme, pretože ja si myslím, že štát má silu, ktorá je kombinovaná dvomi faktormi. Jednak veľkosťou, počtom svojich obyvateľov a druhá vec ekonomickou silou. Slovensko, ak sa chce rozvíjať, tak proste nenafúkne v najbližších rokoch ten počet 5,4 milióna obyvateľov. Jediné, čo vieme urobiť, je budovať našu ekonomickú silu a životaschopnosť. A to, čo ten kanadský premiér povedal, bolo, že tá situácia vo svete znamená, že každý štát bude natoľko silný, ako bude schopný odolávať tým tlakom z okolia a vydieraniu z pohľadu tých veľkých mocností, najmä Spojených štátov, Číny a Ruska. A aby to mohol urobiť každý štát, potrebuje tri veci. Poprvé, potrebuje nasýtiť svojich obyvateľov, čiže musí zabezpečiť dostupné potraviny, pokiaľ možno produkované aj doma, ale za čo najnižšie ceny. Po druhé, musí zabezpečiť, aby krajina mala silnú energetiku a aby bola schopná odolávať, jednoducho produkovať lacné energie pre vlastných obyvateľov a pre vlastný priemysel. A po tretie, ekonomický rast. A v tomto s ním na 100% súhlasím. A myslím si, že je to niečo, o čom sme my hovorili už dávno. Najmä o tom, že pokiaľ nebudeme ekonomicky rásť, všetko ostatné je mimo, pretože budeme smiešní a budeme slabí. Jednak na Slovensku, ale aj z pohľadu Európskej únie. To sa mi veľmi páčilo, pretože to povedal veľmi otvorene. Mimochodom ešte druhá poznámka. Pozrel som si diskusiu pod tým jeho prejavom na denníku N, kde teda 90% tých diskutujúcich mu tlieskalo a pritom si ani neuvedomili, že ten Carneyho prejav bolo vlastne veľmi dobre sformulovanou víziou politiky na 4 svetové strany. Lebo on tam povedal, OK, nemôžeme sa spoliehať na Američanov vo všetkom, buď chceme byť s nimi ďalej kamaráti. Ale podpísal obchodnú zmluvu s Číňanmi, podpísal obchodnú zmluvu s Katarom, chystá sa podpísať obchodnú zmluvu s Južnou Latinskou Amerikou. To je politika na všetky 4 svetové strany. A pritom Carney mu za to zatlieskali. To sú tie paradoxy dnešnej doby. Tak mňa Carney a jeho prejav vôbec nezaujal. To, čo si ho, tak ako si ho popísal, je to v podstate konštatovanie faktu, ale mňa Carney úplne odstrihol tým, že použil citát Havla o moci bezmocných a predstava, že nejaký kanadský premiér sa prirovnáva k bezmocnému, je pre mňa úplne šialená. Mal by hodiť uterák do ringu a podať demisiu, ak sa cíti ako bezmocný, keď je premiérom takejto krajiny. Podľa mňa Kanadiania si ho nezvolili na to, aby plakal v Davose, že akí my sme ubožiaci pred tým nehorázným Trumpom. Tie veci o sile a slabosti. Opäť, my sme silní ako Európska únia vojensky len kvôli tomu, že sme v NATO a to, že nemáme vlastnú silu, nám Spojené štáty, alebo teda v západnej Európe Spojené štáty ukázali počas Suezu. Vtedy takto povedali Británii, že nie ste imperiálna mocnosť.
A rovnako Francúzom povedali, že nemáte na to. Pre našich poslucháčov a divákov to sa jednalo o rok 1956, kedy Briti a Francúzi spolu s Izraelcami obsadili Suezský prieplav a Američania donútili tieto tri štáty, aby ho vrátili naspäť Egyptu. Len ako poznámka, aby sme vedeli kontext. Briti to odvtedy považujú za koniec svojej imperiálnej sily. Tak to skutočne aj je. A preto Európa neskôr začala rozprávať o tom, že má nejakú silu vo svojej slabosti, ale reálne toto rozprávala iba Američanom. Keď trebárs Orbán robil niečo, čo sa nepáčilo Nemcom a Francúzom, tak sa nerozprávali o nejakých hodnotách, ale používali silu peňazí, nemali žiadny problém zastaviť čerpanie, nemali žiadny problém nerozprávať sa s rakúskou vládou, keď tam kedysi zvolili Hajdara, to bolo prvýkrát taká izolácia štátu. Čiže... Môžem dve poznámky k tomu, Karol. Toto všetko, čo hovoríš, je pravda. Ale vieš, čo je na tom zaujímavé a prečo ten prejav ja považujem za dobrý? Pretože Carney, ktorý je typický progresívec a pravá ruka Trudeau, s ktorým prznili Kanadu posledných 10 rokov, po tom, čo sa stal premiérom, tak zrazu zabudol na zelenú politiku, pretože povedal, že tak treba riešiť aj tú ekonomiku a musíme byť silní. A ja hovorím, že to je dobré. Ja viem, že 10 rokov tvrdil Kanaďanom úplné bullshity a až teraz otočil, ale myslím si, že je dobré, že otočil. A po druhé, je dobré, že upozorňuje na to, že proste rečičky a hlásenie sa akože k nejakým hodnotám vyriešia problémy. No nevyriešia. Samozrejme, že sa máme hlásiť k tomu, v čo veríme. Jednak myslím my ako ľudia, ale aj k tomu, čo veríme ako Slovensko a veríme ako Európa. Ale jednoducho dnes sme v transakčnej dobe. Musíme mať čo ponúknuť a musíme mať aj nejaké, povedal by som, takéto rácio, nejaký pevnú zem, na čo sa vieš stať. A pre Slovensko to môže byť iba to, že ak dokážeme produkovať potraviny alebo minimálne zabezpečiť nasytenie obyvateľstva, aby nás niekto nemohol vydierať, že vám nepošleme zemiaky z Poľska a bude problém. Po druhé, musíme mať lacné energie, a teda vlastné energetické zdroje. A po tretie, musíme ekonomicky rast. A v tomto si myslím, že má pravdu a som rád, že to povedal, lebo aj tá progresívnejšia časť Slovenska zrazu musí začať rozmýšľať trochu iným spôsobom ako doposiaľ. V tomto vlastne asi s tebou súhlasím, že ak ho si progresívna časť verejnosti osvojí, tak on popisuje reálnu situáciu, tak ako my popisujeme hrozne dlho. Presne tak. Preto ten prejav oceňujem, Okay. Pretože vieme všetci, aké mal názory v minulosti, ale núti nás vrátiť sa akože k podstate a k reálnym veciam. Pokiaľ budeme neuveriteľne zdaňovať podnikanie a energie, tak proste nebudeme bohatnúť. A máme na to aj dôkazy, a to je ďalšia téma, ku ktorej hneď prichádzam. Slovensko má druhú najvyššiu infláciu v Európe a táto vláda sa dostala k moci okrem iného tým, že sľubovala, že zabezpečí zastavenie zdražovania a zabezpečí lacné potraviny. Nič z toho neplatí. Slováci na to môžu zabudnúť. Dokonca by som povedal, že zadlžujú Slovensko ešte viacej, ako tá naša vláda počas covidu, počas vojny na Ukrajine, počas energetickej krízy. Teraz žiadny covid, ani energetická, ani inflačná kríza vo svete nie je. Čiže sa nemôžu vyhovárať na žiadne externé faktory, že to sa deje inde. Prečo to, Karol, je? Prečo to je? To znamená, v čom je, viem, že sme už o tom hovorili, ale v čom je ten hlavný problém? Že Česi, ktorí takisto sú závislí na Nemecku a takisto žijú v tom istom prostredí, majú polovičnú infláciu oproti Slovensku. Je to tlačením peňazí, ak to môžem povedať zjednodušene. A dopad európskych politík alebo politík eurozóny a úrokových mier Európskej centrálnej banky na Slovensku je taký, že sa to tlačenie peňazí tu deje. Naviac vláda Počkaj. Znovu pre divákov, že jak tlačenie peňazí? Však peniaze tlačí v úvodzovkách Európska centrálna banka. Na to my nemáme vplyv. Tak jaké tlačenie peňazí? To je úplná pravda, čiže jediné, a vlastne sme to aj sa zhodli v programe Kresťanskej únie, že jediné, čo môže vláda spraviť pre udržanie rozumného rastúcie na Slovensku, je byť fiškálne zodpovedná. No a to sa práve na Slovensku nedieje. Naša vláda nie je fiškálne zodpovedná, naša vláda zvyšuje dane a nie je pritom v
v rámci konsolidácie schopná znížiť zodpovedajúce deficity. Aby som to úplne zjednodušil, to znamená, čím vyššie deficity sekáš, tým viac peňazí tlačíš do slovenskej ekonomiky a tým zvyšuješ infláciu. Áno. Je to veľmi zjednodušené, ale v podstate... Chcel som to povedať zjednodušene pre našich divákov, že peniaze sa netlačia len tým, že ich natlačí ECBčka, ale do našej ekonomiky ich natlačíš aj tým, že si napožičiavaš strašne veľa peňazí bez nejakej ekonomickej podstaty. To znamená, že aby tá ekonomika mala takú výkonnosť. Mimochodom, najvyššiu infláciu v eurozóne za posledné roky, alebo v Európe za posledné roky má Rumunsko, dvojnásobnú ako my ešte, a má aj najvyššie deficity. A keďže inflácia vždy o rok až dva dobehne tú blbú politiku, tak bohužiaľ asi aj Poľsko, ktoré sa vyvíjalo doteraz dobre, nebude mať až takú dobrú budúcnosť. Každopádne, čo vieme s tými, to znamená, že čo reálne slovenská vláda akákoľvek, to znamená, ak by to nebola táto vláda, ale mohol by si povedať ty, čo treba urobiť, čo sa dá reálne urobiť s tým, aby sa inflácia znížila? Znížila deficity. To je gro. Kde najmä? No. A bavíme sa o nepopulárnych riešeniach, samozrejme, ale akože bavíme sa to teraz z ekonomického hľadiska. To znamená, ktoré výdavky najviac rastú podľa teba, alebo... Podľa mňa sú neudržateľné výdavky na sociálny systém, ktorý máme v tejto chvíli. Myslím tým dôchodky a rôzna iná sociálna podpora. Jej rast musí byť zastavený, ak by nemala byť dokonca zosekaná, pretože my si v tejto chvíli požičiavame hrozne veľa peňazí na to, aby sme ich rovno minuli. My na tú úroveň životnú nemáme a nemáme ani na to, aby sme si naďalej týmto tempom požičiavali. Čiže niečo sa musí stať. Ja v tomto s tebou nesúhlasím. Nemyslím si, že ľudia na Slovensku sa majú tak geniálne, že ten sociálny systém treba zoškrtávať. Ale to, čo si myslím, že musíme urobiť je, že rozširovať ho alebo dvíhať ho až vtedy, keď na to budeme mať ekonomický rast. To znamená, moja cesta nie je zoškrtávať sociálny systém. Myslíme to teraz nie sociálne dávky, ale celý ten sociálny ekosystém, ktorý máme. Ale jednoducho rast ekonomiky a aj rast a následne rast odvodov, rast daňových príjmov musí predbiehať rast toho sociálneho systému a my sme opačne. To znamená, že my sme zvyšovali sociálne výdavky, zvyšovali sme dôchodky takým spôsobom, že teraz to tú Ficovú vládu dobehla. Lebo prvé, čo urobila, bola, že o 1 miliardu zdvihla výdavky v tejto sfére. A to sa nedá ufinancovať, keďže súčasne dusí ekonomiku. Tak mne to pripomína ten stav, že poznáš tú otázku, že čo je skôr sliepka alebo vajce? No, poznám. No. A v tomto prípade, že čo je skôr zamestnávateľ alebo zamestnanec? No ono to není tak, že vyliahne sa zamestnanec a okolo neho behajú sliepky, ktoré by ho chceli zamestnať. My sme v opačnej situácii, že hľadáme, najskôr musí byť ten zamestnanec, najskôr musí byť ten zamestnávateľ, aby sa zamestnanec mohol zamestnať. A proste pokiaľ chceme mať čo najviac zamestnancov a čo najlepšie platených, to znamená, aby sa ľudia mali dobre, lebo od toho je štát, aby ľuďom zabezpečil nejaké možnosti, aby uživili svoje rodiny, tak v takom prípade nesmieme zabíjať tie sliepky. A táto vláda ich už 2 roky tvrdo zabíja. To je pravda. Či malých, alebo veľkých, alebo stredných. A furt dúfajú, viete, dneska poviem 2 vtipy, Karol. Prvý je tento, že tá vláda verí vlastne ako v tom vtipe, že odnaučí toho koňa žrať seno. A dá mu čoraz menej a menej sena a naloží mu čoraz viac a viac záťaže akože na chrbát. A ten kôň furt nejako ide. Až raz skape. A vláda hovorí, ale skoro sa to podarilo. Veď proste 2 roky to fungovalo. A my sme v tejto situácii. A vidíme to už nielen na veciach, ktoré ľudia možno nemusia priamo vidieť, ale vidíme to na ďalšom faktore a tom, že od leta, presne tak, ako sme to hovorili, začala stúpať na Slovensku nezamestnanosť.
A ona stúpa na základe dvoch faktorov. Že tomu zamestnávateľovi, tomu koňovi, ktorý má tých ľudí odviesť, sme nasekali na krk a na chrbát toľko závažia v podobe vyšších daní, nových daní a vyšších odvodov, že jednoducho tie kone to už prestalo baviť. A pokiaľ chceme, aby nás vozili, tak to nemôže byť tak, že tie kone zabijeme, alebo že tie kone proste prestanú ťahať. A druhá vec, ktorú vláda robí, je, že udeľuje čoraz viac a viac národných víz pre obyvateľov z tretích krajín. A to je India, Pakistan, Filipíny, Indonézia. Na Slovensku už ich pracuje viac ako 30 000. No a v stave, keď sa zvyšuje nezamestnanosť, tým vláda znižuje pravdepodobnosť, že si ľudia na Slovensku budú vedieť nájsť prácu, pretože títo ľudia samozrejme budú robiť za oveľa menej peňazí, ako by boli ochotní robiť Slováci. Tvoj komentár k tomu. Súhlasím. Možno len dve poznámky. Jedna je, že stále je samozrejme možnosť šetriť aj na štátnej správe. Čiže sociálne výdavky sú to gro, kde tie peniaze sa míňajú, ale tie nápady z programu Kresťanskej únie o zosekaní ministerstiev, to stále je platné. Tam sa vie šetriť. A druhá vec je, že hovoril si, že vláda v tejto chvíli nemá sa na čo sťažovať, že nemá ani COVID, ani začiatok vojny na Ukrajine, no ale má Trumpa. Čiže má sa na čo sťažovať, konkrétne dôvodom určite pre našich makroekonómov budú Trumpové clá, vôbec jeho zneisťovanie sveta, jeho hroznými slovami. No, reálne je to ale trochu inak. Trumpová ekonomika rastie vyše 4%, my sa tam nevieme ani dohrabať. Čiže ak by Trumpové politiky boli také deštruktívne, tak by sa trošku prejavovali na Spojených štátoch, ale neprejavujú. No, tak ja mám na to dve poznámky k tomu. Poprvé, Česká republika má rovnaké medzinárodné prostredie ako my a rovnako je závislá na nemeckej ekonomike a má vyšší rast a polovičnú infláciu ako Slovensko. To znamená, na čo sa chcú vyhovárať. Môžu sa vyhovárať, na čo chcú. Po druhé, ani na Trumpa sa nemôžu vyhovárať, veď za Trumpom letel Fico podpisovať jadrovú dohodu. A mne jadrová dohoda nevadí, iba sa mi zdá byť smiešné, keď Fico v ten istý deň čaká na fotku s Trumpom a Ľuboš Bláha, jeho pravá ruka a verný sluha, organizuje v Bratislave na námestí demonštráciu proti americkému imperializmu a za solidaritu s Venezuelou. Problém je v tom, že v tej, povedal by som, v tej zahraničnej politike v niečom aspoň trošku Fico nejaký, nazval by som to, že nejaký anung má. Hej, že niektoré veci možno vie odhadnúť. Ale čo sa ekonomickej politiky týka, tak nás vedie presne do Venezuely, pretože to riadia takí mentálni atléti a predvídaví ľudia, ako je napríklad Ľuboš Bláha. A to je problém našej ekonomiky. A ešte druhú vec chcem povedať. My máme ako podtitul nášho programu plán pre 7 bohatých rokov, návrat k riešeniam, ktoré fungujú. A mne prípada strašne smiešne, ako títo socialisti, ale bohužiaľ to je jedno, či tí Ficovi, starí socialisti, alebo tí noví socialisti v Bruseli, čiže progresívci, robia tie isté chyby v Európe. Robia tie isté chyby, ktoré vedú k tým istým dôsledkom a proste sú z toho strašne prekvapení. Že keď proste tomu koňovi, čiže tým zamestnávateľom, naložíš príliš veľa na chrbát, tak ten kôň nebude ťahať alebo zdochne. A oni sa divia, že tá ekonomika nefunguje a že rastie nezamestnanosť. A že, vieš, že pripomína mi to, keďže to stále na to upozorňujeme, vlastne rok na to upozorňujeme, že toto bude viesť k nezamestnanosti a bude viesť k stagnácii ekonomiky. Teraz sa to potvrdilo. Tak mi to pripomína druhý vtip, ktorý dnes chcem povedať. Ide babka po lese a naraz počuje, ako ide, že na strome nad ním sedí chlapík a píli pod sebou konár. Zbadá, že to je Fico. A hovorí mu, pán premiér, nepílte ten konár pod sebou, to sa vám vypomstí. Ale babka, čo ty tomu rozumieš? A píli ďalej. Babička ide ďalej a zrazu za sebou počuje také, že buch.
Otočí sa a Fico beží za ňou. Hovorí, babka, vyvešti mi ešte niečo. Tak celý svet, myslím ten slovenský, mu hovorí, že keď zavedieš transakčnú daň, zvýšiš dane, zoberieš ľuďom peniaze za ekonomickú aktivitu, to znamená znížiš daňové bonusy, keď zvýšiš odvody, ekonomika nebude fungovať. Proste nebude fungovať. Tie ľudia prestanú podnikať, vidíme to. Viac ako 60 000 ľudí zavrelo živnosti. Firmy odchádzajú do zahraničia, veľké firmy prepúšťajú a Fico je z toho prekvapený. Tak my mu teraz vyveštíme ďalšiu vec. Ak náhodou si vstúpi do svedomia, lebo pred debatou sme sa bavili o tom, že ťa zaujal jeden taký akože Ficov náznak, tak ako sme ocenili, že Kárny, napriek tomu, že bol progresívec a liberál, v niečom sa vrátil k normálnosti, tak teraz dajme šancu aj pánovi premiérovi. Páčilo sa mi, že povedal, že vidí priestor na znižovanie odvodov, že v nejakej debate pripustil, že možno to vláda s konsolidáciou trošku prehnala. Tam vidím tú nádej, ale my v tejto chvíli iba ideme si zažiť ďalšie kolo konsolidácie. A vláda do Bruselu slúbila, že pripraví v tomto roku konsolidáciu na ďalší rok a pomaly nabiehajú uhlíkové clá, ktoré ešte zhoršia pozíciu otvorených ekonomík, ako sme my, ktoré majú veľa dovozov. Takže moja viera v to, že začneme nejak búrlivo rásť, je mizivá. To ani moja viera v tom nie je, ale predsa len aj premiéra dobehla aspoň trochu realita. Ak aspoň trochu zníži odvody a tým zníži aj cenu práce, tak môže zastaviť to stúpanie nezamestnanosti, ktoré vlastne za našej vlády hneď od začiatku covidu, keď proste nabehol ten buch, celý čas nezamestnanosť klesala až doteraz. Až teraz sa ten trend otočil. A ja to nehovorím kvôli tomu, že mám rád Fica, ale hovorím to kvôli tomu, že mi záleží na tých ľuďoch, aby boli schopní na Slovensku nájsť si prácu. A v tom je to dobrý signál a dobrý začiatok tohto roka. A verím, že v ďalších debatách budeme môcť priniesť aj trochu viac dobrých správ. Nie len to, že sa možno v otázke odvodov premiér Fico spamätá. Stále je nádej, že tak, ako je premiér skutočne výnimočne schopný politik na slovenské pomery, a vlastne celkové, podľa mňa, že výnimočne schopný politik je hrozný ekonom. Ekonomická politika jeho vlády je príšerná, ale možno sa blízka na dobré časy, ako vravíš. No ono je to tak, že keď ťa núdza prikvačí, tak vtedy musíš začať robiť aj dobré riešenia. Mimochodom, Churchill to povedal o Američanoch, že Američania v zahraničnej politike zvolia vždy to najlepšie riešenie. Pravda až vtedy, keď vyčerpajú všetky ostatné. Tak dúfajme v záujme Slovenska, aby premiér Fico začal voliť ekonomicky dobré riešenia, keď už zisťuje, že všetky ostatné zlé už pomaly vyčerpal. Ďakujem ti, Karol, za debatu a vám želám pekný deň a teším sa na ďalšie diely nášho podcastu 7 bohatých rokov. Dovidenia.